Toto je zoznam noviniek z filmového a seriálového sveta v 15 sekundách. Poďme teda na to. Seriál Prison Break dostane reboot. Áno, tento legendárny seriál sa vráti na naše obrazovky spoločne s pôvodným režisérom tohto seriálu, avšak s novými postavami, keďže dej sa má zamerať na nových väzňov. Štúdio Warner Brothers je na predaj. Na tlačovej konferencii to potvrdilo samotné vedenie štúdia potom, ako obdržali niekoľko ponúk na kúpu. Viac detailov však bohužiaľ neprezradili, takže ma nezabudni sledovať, pretože sa ku tomuto určite vrátim. Jason je späť. Seriálová verzia filmového hitu Piatok 13. je oficiálne dotočená a pozrieme sa v nej na život mladého Jasona a rovnako aj na vzťah s jeho matkou. Všetko pod taktovkou štúdia A24. Dátum premiéry zatiaľ však nie je známy. Pokračovanie obrovského filmového hitu Minecraft Movie dostáva dátum premiéry a je to 23.7.2027. Nieco čomu diviť, keďže prvý film doslova ovládol celosvetové kina a tržby presiahli $950 miliónov. Tretiu sériu Euphorie uvidíme budúci rok. Vráti sa Zendaya, seriál bude mať 8 častí a dejovo sa posunieme o niekoľko rokov dopredu, kde už väčšina hlavných postav bude dospelá a špekuluje sa aj o tom, že táto séria bude pravdepodobne posledná. Ak ťa tieto filmové novinky bavili, nezabudni tomuto videu dať like a sleduj pozrite.sk na TikToku, Instagrame, Facebook a YouTube.